Jasne. A hoď ho do vody. Tak, a teraz, počkaj, kúzlo, čari Máriku. Bol tam psík. A teraz, vidíte z neho, krásna lesná vila. Ona si teraz rodila, ona ešte nevie, na čo je. Ona ešte teraz ani nemá presne tie hranice svoje ujasnené. Musíš ma naučiť pôvabu. Pôvabu? Je to ruka. To je ruka. To je plece. Tak. Toto je telo. No ale pokračuj, veď vysvetľuje, nie? Všetko. Čo, zostaneš pri pleciach? Tak choď vyššie, nie? Ramena. No tak ale choď ďalej, veď pozri sa tam, kadečo. Dobre. Tak, tu je lakeť. Pesť, to je pesť. Tým sa dá dať do zubov. Počúvaj mať pôvabu. Pôvabu, aha. To je takto. Choć to kącie wieczór, te tabakiery, mogę dziś przy sobie mieć. Te tabakiery, miłości powiem, niech Tak, toto je pôvab. Mama ešte raz len ten pohodný pohyb. Že keď som Ešte dajme raz pôvab. keď napríklad pozerám telku, tak vydávam strašné zvuky, akože ježi, alebo nie, alebo a moja mama takže Oni sa to boja, nie? Ivanka. Ivanka. Prečo trojka? Toto zahráme. Jaj, jasno. Ja som mama. Hej. Tak ty budeš vydávať zvuky. Nie, to je niečo iné. No počkaj, tak... Prišiel som domov. Ahoj, mami. Čau, Kajo. Sa vyzvem. Počkaj. Vyzvem sa. Ahoj, mami, čo máme na obed? Ahoj, Kajo. siedzimy tu we dwóch. Ešte neviem.